Videa. Dneska ideme skladať puzzle takéto. Teraz tu mám aj moju sestru na podporu. Čaute všetci. Ideme skladať tisícovky. No. A ja už môžem začať. Takže táto kocka bude asi pasovať sami. Jo. Pasuje. Vidíte, aký som múdry? No Renata, čo? Už si niečo poskladala? Nie, pracujem na tom. Hľadám si, že by som našla. No. Tu tieto kvetinky, keď nájdeš ešte, tak môžeš. Dobre, tu je taká kvetinka. No to budú asi tieto, ešte toto červené. A ty robíš toto? Ale kde som to videl? Tu mám túto, hej. Kde som to videl? Čo? V tejto oblasti som videl niečo drevené a takéto. Tu už bolo toto drevené a tam bola kvetina. Nevadí. Môžem ísť sem, lebo tu mám viac týchto. No, kde to je? K tomu sa vrátim potom skôr. Je tu veľa tých vecí v strede. Aha. Puzzle. Ja si zoberiem túto kocku. Aj keď neviem jak. Ja už sem dám túto. Neviem. Nechám si ho tu zatiaľ. No. Však to nevadí. Keď nájdeš takéto kvetinky, ešte môžeš takto. Také veľké? Tie som tu videl, tu máš. Ďakujem. Tu máš takéto, tu niekde. Tu. Neviem, kde je, Pati. Tie sú tu. Nedávaj to asi ešte. Sa mi to tu mieša, potom vieš. Rena. Túto kosku, túto daj sem. Sem. Skúšam sem dať. Že by aj tam boli nejaké, čo potrebujem. Pozri, tu máš toto báno. Ale ja nestávam báno tu. Ale. Našiel si, dobre. Aj tu je dačo. Ale to si beriem ja, žena. Báno. Ja sa pokúsim poskladať tieto tri nejak. Tieto tri. No, ja začnem. Ne. Tak táto kocka by mohla ísť sem. Ale nejde kam. No čo, darí sa ti? Nie. No mne sa vôbec nedá. Ty držíš aj telefón, nedá sa tak. Máš ťažšie trošku. OK.